Ste na Zlatých pieskoch, takže vďaka za to, že ste tu. Ďakujem vám, zaslúžite si potlesk. Slovo hneď predávam Robertovi Mihalimu, ktorý vám vlastne povie, prečo sme sa tu dnes zišli. Takže ešte raz dobrý deň, ja začnem s takým sumárom na začiatok. Rok 2005. Vedúci analytického oddelenia SIS Peter Mravec pozoroval, že pred domom na Vazovej ulici v Bratislave, kde vtedy býval s rodinou, často parkujú vládne limuzíny, ako aj predstavitelia finančnej skupiny Penta. Roky 2005 až 2006. SIS začína sledovať Jaroslava Haščáka, šéfa investičnej skupiny Penta. Spis opisuje detaily údajných Haščákových rozhovorov s politickou a ekonomickou špičkou o províziach a úplatkoch a rovnako aj informácie o údajnom financovaní strán SDK UDS, Smer SD, KDH a vtedajšieho ministra hospodárstva Jirka Malchárka. Rok 2009. Spis má v rukách Tibor Gašpar, vtedajší šéf Úradu boja proti korupcii, no nepodniká ďalšie kroky, ktoré by viedli k vyšetrovaniu kauzy. Rok 2011. V decembri sa spis objavuje na verejnosti a začínajú masové protesty po celom Slovensku za vyšetrenie kauzy. Jaroslav Haščák bojuje všetkými právnymi prostriedkami za zákaz šírenia spisu, ako i a zakázanie knihy Toma Nicholsona. Rok 2012. 11. január je odvolaná Anna Bubeníková z funkcie predsedničky Fondu národného majetku. Neskôr sa stáva expertnou poradkyňou pre Grécko, avšak i z tejto funkcie napokon odvolaná. Marec 2012. Gorila má prvého obvineného, jedným Pavol Rusko, no niekoľko dní na to je však obvinenie stiahnuté. Júl 2012. Jaroslav Haščák bojuje proti predostreniu správy o gorile v parlamente. Tá je z pôvodného termínu presunutá na neurčitý septembrový termín. 22. august. Prokuratúra zrušila aj obvinenie notárky. Išlo o chybu vyšetrovateľov. 29. september 2012. Dnes. Vyšetrovací materiál obsahuje vyše 60 000 strán. Pozornosť ohľadom kauzy gorila postupne upadá, tak ako v médiách, rovnako i v občianskej spoločnosti. Dodnes nebola nikomu zo zainteresovaných strán vyvodená trestnoprávna zodpovednosť. Vítam vás preto na proteste s názvom Na gorilu nezabudneme. Dnes sme sa tu zišli, pretože nechceme dopustiť, aby bola táto kauza zametená pod koberec presne podľa želania jej aktérov. Zametaná a odprataná rovnako ako Mokis, platinové sitka, predražené PPP projekty, teplý vzduch či mnohé iné nespočetné podvody slovenských politikov a veľkopodnikateľov. Sme tu, pretože máme vážne pochybnosti o legitimite vyšetrovania, a to v čase, kedy mnohé zo zainteresovaných gorily politických strán po nedávnych parlamentných voľbách opäť riadia túto krajinu z pohodlných kresiel Národnej rady Slovenskej republiky. Stojíme tu v čase najvyššej nezamestnanosti v histórii Slovenska. V čase, kedy 700 000 ľudí na Slovensku podľa správy OECD žije pod hranicou chudoby. V čase, kedy vláda Slovenskej republiky vraj nemá prostriedky na zvyšovanie platov učiteľom, sestričkám a mnohým ďalším nesmierne dôležitým povolaniam. V čase, keď sa opäť neškrtá na výdavkoch štátu, ale zavádzajú sa nové dane pre občanov. Stojíme tu, pretože práve toto je čas, kedy máme my všetci tie najlepšie dôvody na protest. Ukazuje sa totiž, že čím viac miliónov politici a mafiáni v tejto krajine ukradnú, tým ťažšie sú za svoje skutky právne postihnutelní a tým ľahšie sa im obchádza tých zopár pozostatkov spravodlivosti, ktorá v tejto krajine žiaľ ešte zostala. Ukazuje sa, že pre občanov sa financie hľadajú len veľmi ťažko, ale keď ide o netransparentné tendre, účelové predražené zakázky či delenie si provízií v konšpiračných bytoch, na to sa peniaze nájdú vždy. Stojíme tu však najmä preto, aby sme politikom vyslali jasný signál, že nad gorilou už len tak nemáme v nebe rukou. Že práve táto kauza sa musí stať precedencom do budúcnosti, ukážkou toho, že spravodlivosť musí platiť pre každého rovnako bez výnimiek a bez rozdielov postavení. Či pre niekoho, kto ukradne televízor z obchodu, rovnako i pre politika alebo šéfa finančnej skupiny, ktorý ukradnú milióny. Poďme preto všetci spolu kompetentným orgánom odkázať, že gorilí politici musia skončiť presne tam, kam patria. Do basy.